calzado y en trajes de baño. Así es, el 30% de descuento en ropa de la Toto je inak sa mi naozaj páči. Takéto nájomné umenie krížiky. Títo fešáci, čo poľačo vymýšľajú, on tam žongluje. No a tesne predtým si musí veľmi dobre vyrátať, aby to stihol obehnúť ešte, čo je červená, čiže... Thank you.
obrovská.